Pre ikonické štýly u vás doma. Novinka Stylist Ultím od Schwarzkopf. Môj profesionálny styling pre vás. Pýtate sa 15 a na celý? Odpovedáme áno, 15 a na celý. Už tento štvrtok vám dáme v Kika zľavu 15% na celý nákup. Viac na www.kika.sk. Kika, 10 rokov s vami. Pri ľahkom úniku moču sa spoľahnite na špeciálne vložky Molimet od značky Hartmann. Sú diskrétne, priedušné, extrasavé a ich unikátna technológia krúteného vlákna uzamkne moč aj zápach. Molimet žiadajte u svojho lekára alebo lekárnika. Hartmann. O krok ďalej pre zdravie. Pri väčšom úniku moču vyskúšajte naťahovacie nohavičky Molicare Mobile. Rýchlo, jednoducho, bez chémie. Nový parný čistič a parný mop Kärcher 2 v jednom. Kärcher makes a difference. Dobrý deň. Lerdamer, prosím. Slnko môjho života, jemná oriešková chuť, čo sa rozplýva na jazyku, ako snehová vločka. Tak dáte mi kúsok. Už nie je. Budete musieť ísť do supermarketu. Ale pre vaše orieškové oči... Lerdamer. Jednoducho neodoláte. Aj vaše toasty teraz môžu byť neodolateľné. Nový Lerdamer Special Toast. Keď ide o ochranu našej rodiny, sme všetci zajedno. Fresh Discs od DAC. Jedna dávka zabráni tvorbe škvrn, na ktorých sa držia mikróby. Takže vaša toaleta zostane čistá po každom spláchnutí. Jedna dávka ochráni vašu rodinu. K dispozícii aj s bieliacim účinkom. Nový DAC Fresh Discs s bieliacim účinkom. Ten vyzerá dobre. To teda vyzerá. Pozri sa, teraz ide k nám. Máte dobrý vkus, dámy. Vyskúšajte Montecherry s lahodnými čerešňami, crunchy s chrumkavými cereáliami a novinku Monte Cookies so sušienkami. Sanitol čistí a dezinfikuje. Sanitol je bez chlóru, takže žiadny problém. Prepáčte mikróby, ale mám rada čisto. Sanitol pre celú domácnosť. Vitamana. Oh, Vitamana. Hej, Vitamana. Poď si po mňa. Zbieraj Vitabody a získaj všetkých Vitamanov. A teraz Milka čokoláda len za 2,45 s Vitabodom zdarma. Bila. Welcome to the jungle. We'll take it day by day. Aby si zaujal v dnešnom ukričanom svete, povedz to s kľudom. Nový Axe Black. Jemný a decentný rad. Subito. Je tu úplne nový Fiat 500X. Väčší, výkonnejší a vždy pripravený do akcie. Za úžasnú cenu 14 000 eur. Vyskúšajte si štýlovú novinku u všetkých predajcov Fiat. Prinášame dobré správy, nemajte obavy. Môžičky vám my za lepšiu vymeníme. Lepšia splátka, tá sa všetkým oplatí. Lepšia splátka, tá úvery nahradí. Upracte si v úveroch. Vymeníme vám ich za lepšiu splátku. Teraz ešte s nižšími, trpasličími splátkami. Poštová banka. Topstar v zákulisí rozlúčkového turné najúspešnejšieho slovenského muzikálu všetkých čias 8 svetadiel. Predstavenie, ktoré nadchlo kritiku aj verejnosť, naposledy aj po vašom meste. Rozhovory zo zákulisia turné s hviezdami muzikálu Nelou Kociskovou, Mirkou Partlovou, Jánom Slezákom, Pavlom Topolským a ďalšími uvidíte exkluzívne iba v reportážach televízie Joj a v magazíne Topstar. Prišiel som sem ako vojak. Láska. A ty si zo mňa urobila zviera. Uprostred najzúrivejšieho boja ľudstva. Či ma už postavia k stene vaši? Prosím ťa, odíď. Alebo naši? Neodíďem. Nikam.
Stalingrad. Na Jojke. Vstúpil do sveta, v ktorom platia drsné pravidlá. Aby ich dokázal zmeniť, musí sa stať jedným z nich. Nikdy to nevzdávaj. Piatok o 20:30 na Jojke. Tento týždeň sa 4 milé dámy zahrajú na členky britskej kráľovskej rodiny. Ako sa na spoločenskú udalosť oblečú mladé vojvodkyne. Nákupné maniačky. Dnes o 15:20 na Jojke. Tento program vám prináša Borimol, nákupno-zábavné centrum pre celú rodinu. Spevák Peter Nať ohlásil comeback. Teším sa na mladé dievčatá, ktoré sú teraz krajšie. Projekty si vyberám podľa kvality, môžem si to dovoliť, vyhlásil Ľubo Roman o projekte Kolaps. Lukáš Latinák už opäť trénuje na tanec snov. Zvládne hercovú vyťaženosť jeho rodina? Top Star. Dnes o 16:30 na Jojke. Pred veľkonočnou šibačkou predstavíme vám jednotlivých členov nášho tímu. Potešíme všetkých záhradkárov. Ja už som videl nejaké záhrady, čo robil Martin s Verkom a myslím si, že to dopadne na výborné. Prichádza nová relácia. Pre nás je dôležité nielen to, ako vyzerá záhrada, ale aj človek, ktorý v nej žije. V ktorej už za 2 dni určite sa to všetkým bude páčiť a budú to kopírovať. Rozkvitne aj vaša nová záhrada. V sobotu 4. apríla na Jojke.